symbol. Ľubo Bužel, Marcel Ples. Tak si dovolite zoradiť. Jozef Civerman v strede na tej prvej štartovej čiare. Po jeho ľavici Martin Svoboda. Zatiaľ jediný jazdec, ktorý Civermana dokázal zdolať. Za posledné obdobie, ako moja myseľ siahla dozadu. Odkúpla aj Audi Quattro Ľuba Kužela. Tak, to bude, priatelia. To bude. To je koní, ako Hlazaňa. V druhej rade Marcel Ples úplne vľavo. A pozerám, že Marcel má Jankové auto. Dobre vidím? Dobre vidíš. Marcel Ples teda aute od Jankaševa. V strede na tej druhej štartovej čiare Pavel Svoboda a úplne vpravo Ľubo Greguška. Tak posledný krát sú boj obidvoch tribún. Chceme vás počuť opäť tribúny. Verte do politiku žarvenici. Kedy došlo k výraznej deformácii, ktorú sa nám postavilo Nasser Pavla Svobodu. Možno páni z FTE, ak nám môžu pustiť opakovačku toho štartu a následne toho momentu nám veľkoplošnú obrazovku. Priznám sa, toto by uniklo. Malá veľkoplošná.